Ľudia, vítajte pri ďalšom random vlogu dneska zase z auta, pretože autový content vás baví, takže jo. Idem teda do Alzy, idem si vybrať na umývanie auta. Chcela som potrediť flašky, ale je sviatok a flaškomaty teraz nejdú, takže bohužiaľ. Ideme to vybrať z tej Alzy a povieme si, čo ideme dneska robiť. Yes. OK, objednala som si toto, takúto sadu na čistenie auta. Sú tam utierky. Ty kokos, voňu tam mám. Bude mi auto voňať. Teraz som trošku nakrivo, ale skočím si pre moju segru, pretože bude moja kameramanka a na toto sa mega teším. Tu tam mám aj voňu, síce ja tu jednu voňu mám, ja vám ukážem. Tuto. To už začína dochádzať a to sa mi vôbec nepáči, ty kokos. A odkedy vyšlo vonku slnko? Normálne ja mám samé pehy. Normálne, ty kokos, som pehatý človek je zo mňa. Normálne vidie slnko a moje pehy. Hej, sa začnú množiť ako huby. A ideme dneska umyť znovu moju obtávku, lebo tu je taký bordel, že taký bordel. Ja neviem, asi podľa mňa ženy majú bordel v autách, je to pravda. Je to... A polovicu vecí není mojich, proste ja tu hocikovo vezem a vždycky tu mám od nich bordel. Polovicu vecí vôbec není mojich. Jdeme za mojou segrou, takže smer krásno. Kameramana mám. Si myslela, že všetky tie jazdy budú zadarmo, že? Ideš pekne mi umyť auto, more. Dobrý bordel, no, takže ideme ju umyť a jo, ideme na to. No, dámy a páni, po pravej strane je umývarka, takže ideme si umyť, povysávať, vyčistiť celé auto, bude z neho fešáčisko. Ideme zmeniť týchto skoro posledných 5 eur, čo? Vieš čo, zmeníme desku. Zmeníme desku. 5, 6, 7, 8, 9, čo? 10. No majú šťastie, ešte som si to počítala. Ideme tam dať čo teraz ďalšie, ideme sa pozrieť. Hlavné umytie, vysokotlakové, s teplou vodou a so šampónom, takže ideme na to. Mám pocit, že sa sprchva ja, ty kokos. Hej, no aj oplach, mám aj lesk, mám ty. Dobre, auto máme dovoskované, takže teraz tam ideme dať oplach kosmetickou vodou, potom to poberiem uterákom alebo lodia. Kúpila som si uterák, sice ešte nemám také tie veci na disky a ďalšiu handričku a takú handričku do tej kolies, ale ak vás budú baviť tieto videá, ak vidím, že sú tu zhliadnutia, ak vidím, že sú tu lajky a niečo z tých videí zarobím, tak môžeme skúšať všelijaké produkty. Uterák z mikrovlákna si ideme dať sušiť na strechu, lebo strašne je už mokrý ten uterák. On sa tam vysúši zatiaľ, kým si umyjeme auto a vytriedíme veci.
Oh shit. Oh shit. Ja tu mám ešte zimnú. Nechceš sa napiť? Daj. Jej! Mrzneš? Toto, spravíme Tetris nejak. Sprav Tetris. Tak idem to tu povysávať, lebo s deťmi som bola v kine. Tu všade popcorn, normálne bordel, popcorn, bordel. A tak, a koberčeky si musím umyť doma, pretože, no, tieto, pretože nemajú tu na to takú vec a je ich potrebovať pekné. No dobre, takže máme tu túto sadu, ktorú som si objednala, tak to poďme otvoriť. Máme tu cockpit spray, budeme to tu krásne voňať, voňa aká new car. Úplne na oktávku. Potom tu máme tieto servitky na okná, proste aby sme nemali špinavať, tak to si tým umiem. A vôňu. A samozrejme handričky dvoje z mikrovlakna, ale to je moje zvlášť. Keď máme auto krásne umyté, tak ako poslednú vec si tu dáme túto vôňu. Ty kokos, tu jak dobre vôňa. What? Počkaj. Ty jaké fejky. A mne to zavať sa nebude, iba tebe ty bude. Úplne jak nové auto. Ty kokos, čo ti som to ich opliela. Nezaviezli by ste ma, prosím. OK ľudia, takže ďakujem, že sa kúkali na toto videjko, dúfam, že sa vám páčilo, hoďte tam like, hoďte tam odber. Auto je krásne, čisté, umyté, ty kokos, aj srandu sme si spravili s mojou sestrou, takže pasnite tam koment, chcem tu vidieť aspoň 100 lajkov a keď tu bude 100 lajkov, vymyslím ďalšie videjko s autom. Takže majte sa, čaute!